Múr. Oddeluje majoritné obyvateľstvo a rómske komunity vo Vrútkach, Ostrovanoch, v Prešove, Sečovciach, Lomničke, Trebišove, v Michalovciach. Medzi obyvateľmi vzniká dvojité myslenie. Kde je pred a kde je za? Angy Mlyn je rómska osada v Michalovciach s počtom obyvateľov okolo 1800. Chodí sem poštár, učiteľky základnej školy, terénni sociálni pracovníci a pastori. Taxislužba iba cez deň. 21. septembra 2012 tu umelci podnikli kultúrnu intervenciu s názvom Street záujmov. Celodenné exhibície a workshopy slam poetry, beatboxu a street artu doplnil ešte futbal proti rasizmu. Mnohí boli takto vôbec po prvýkrát v živote v rómskej osade a zažili vzájomne dobrú skúsenosť. A ďalší kým? Nie ale B. Nie je to asi takto, že? Útorok som prišiel na to, že mám v skrini skryté zlato. Hlave myšlienky mi víria, líca červeňou sa míria. Stop! Béťo! Keď som bol malý, tak som miloval môj múrik. Kopal som si futbalku, hrali sme sa na skovku. Cestou zo školy zahodil som aktovku do kúta a utekal za kamarátmi hrať hry na 3 tajmy za dvakrát.